Bože, babi, to je fešak, čo? Strašne. A ešte aj podržal nemocnicu. No. Ak ho nechce Adriana, my si ho vezmeme. No ja všetkými desiatimi. Dobré ránko. Bože, hneď by som ho brala. No dámy, do práce. Inak, ja vám gratulujem. Ďakujem. Ja som nevedel, že vy zle ste do seba. Čo? Tak o to presne ide, že my nie sme do seba. To je tá pointa. Nerozumiete, Norbert, čo? Nie. Je to svadba z rozumu. Inak ani mojej mamičke sa to veľmi nepáčilo. Logicky. Nie? A čo? Niečo povedal? No, práve že nič. Sa otočila chrbtom a zmizla. Ale viete čo? Kašlem na ňu. Mám právo byť konečne šťastný. Jasné. Ďakujem ešte raz. Jasné. Ďakujem, Norom. Ďakujem. Dobré ránko, Alic. Dobré ránko. Alica, prepáčte, môžem sa vás spýtať, radi by sme vás pozvali na svadbu. Ešte neviem. Máte presne pocit, že ma to zaujíma? Prosím. No normálne sa pýtam, či si myslíte, že ma to zaujíma. No ja neviem, ale... No tak ja vám to poviem. Nezaujíma ma to. Ani vaša svadba, ani váš dátum, nič. Dajte mi pokoj, jasné? A všetkých to zaujíma, čo som nespravil. Neviem, ja som to nevidel. No, nevadí, necháme to tak. Ale ten vzťah z rozumu je založený na tom, že my sa nehádame. Idem zistiť, čo robíte, dobre? Hneď som naspäť. Dobre. Valika, vzťah z rozumu. Je to síce bez hádok, ale trošku je bez vášne. Toto. Prepni to. Počkaj, nechaj to. Pridaj zvuk, prosím ťa. Počkaj, nemala by si to pozerať. Nemôžeš sa stresovať. Ale ja to chcem počuť. Fakt, toto budeme teraz pozerať? Áno, chcem vedieť, čo hovorí, prosím. Dobre, pridaj. Dnes, tak sa zdá, je moje súkromie vecou verejnou. Nič to ale nemení na veci, že by som sa chcel poďakovať médiám, serióznym médiám, ktoré túto moju osobnú záležitosť nepertraktovali a rešpektujú moje právo na súkromie. Rešpektujú, že aj ja som len človek. Nemusím stať hovoriť, že samotný únik tejto informácie považujem za podlé politikárčenie opozície a za jej snahu očierniť moju osobu. My, ktorí sa úprimne snažíme urobiť maximum pre Slovensko, vieme, že najlepšie je takýmto veciam nevenovať absolútne žiadnu pozornosť. Chcem sa ale vyjadriť úplne k inej veci. Spolu s touto informáciou totiž uniklo na sociálne siete mnoho informácií o tom, že budem zámerne, cielene a systematicky ubližovať jednej nemenovanej nemocnici za účelom osobnej vendety. Nemôžem to už prepnúť. Prepáčte, ide o uvádzanie absurdné, scestné a na najvýš urážlivé. Drahé občianky, občania, dovolte, aby som vás ubezpečil, že ja nikdy, opakujem, nikdy nebudem vyhľadávať pomstu a ani som to nikdy nerobil. Naopak, na znak toho, že nie je v mojom záujme, aby sa moje osobné, rodinné záležitosti pretavovali do stavu verejného zdravotníctva, menovanej nemocnici som odsúhlasil zvýšenie dotácií, ktoré sú určené na zlepšenie poskytovanej zdravotnej starostlivosti. Stav nemocníc a zdravie našich pacientov na Slovensku zostáva naďalej mojou absolútnou prioritou. No a na tom nezmenia moje súkromné okolnosti absolútne nič. Ďakujem. Teraz prejdeme na otázky. Pán minister. Pán minister, ako hodnotíte doterajšie hospodárenie nemocnice Svätého Martina? Bez komentára, nech sa páči ďalej. Dobre. Asi v poriadku, je ti zle? Zvýšime dávku metoklopramidu. Pani zastupkyni, je zle. Podajte, prosím, neskúste. Ďakujem. Vidíš, nemali sme to pozerať. Ale musím ťa, o to vôbec nejde. A o čo ide? Je jedno, že zo seba urobil hrdinu a zo mňa kravu, ktorá zradila šlachetného ministra. A prestaň, vieš, že to tak vôbec nie je. Ale je. Johana, čo o mne hovoria sestričky? Sú na strane Vajenorského však. Však? No, vidíš. Dobre, ja si myslím, že to je úplne jedno. Ale máš pravdu, je to jedno. No, a o čo ide? Môžem vás poprosiť. Ďakujem. Ty si to na ňom nevidel? Čo? No veď, neurobil to predsa len tak. No, mal sa verejne potúpiť, tak sa zahrala Samaritána, ne? Áno, presne tak. Lenže na to neprišiel sám. Niekto v tom s ním ide.
niečo chystá, niečo osobné. Som o tom presvedčená.